Ako sa naučiť svoj prvý zhyb? Toto som ja v roku 2018, keď som začínala cvičiť a nedokázala som sama urobiť ani jeden jediný zhyb. A toto je video z aktuálneho obdobia, kedy sa mi podarilo dostať do bodu, kedy už zhybujem so závažou. A čo mi teda najviac pomohlo? Snažila som sa pravidelne posilňovať celkovo vrch tela. Ideálne je zvoliť si cvik z rovnakého pohybového vzoru, ako napríklad sťahovanie kladky, ktorý vám vybuduje aspoň takú základnú silu. Pokračovala som asistovanými zhybmi s expandérom alebo na stroji s dopomocou. Pomôcť vám tu môžu určite aj negatívne opakovania, ktoré som zraďovala na koniec cviku, prípadne výdrž v zhybe. Čo je extrémne dôležité nielen pri zhyboch, ale pri akomkoľvek inom cviku, na ktorom sa chcete zlepšovať, je navyšovanie náročnosti. Takže som si to postupne sťažovala, snažila sa znižovať odpor expandéru na čoraz tenší, až som sa dostala na zhyb s vlastnou váhou. Nebudem klamať, že to bol veľký boj, pretože boli týždne, kedy som sa vôbec neposunula alebo kedy som sotva zdvihla svoju vlastnú váhu, ale najdôležitejšia je tá konzistentnosť. Aktuálne je zhyb jeden z mojich najobľúbenejších cvikov, takže mi ver, že to chce len čas a trpezlivosť.